Zdravím ľudia, vítam vás u nového videa z hry Minecraft a dneska som tu s mojím Shadow Tapom. A musíme ukradnúť blok, no skôr že musí ukradnúť blok. Poď sem. Takže, sakra, práve ma to tvoje ochvíľ som. Oka ľudia, už som späť a práve sa mi to načítava. No však, proste ja som zlodej, on nie je policajt a musím ja ukradnúť blok. Ten diamantový, áno. A on má čokolád Garfielda. Dobre, poď sem. No. Sakra. To sa tam išlo. Banka! Banka! Banka, idem do nej. Nie, choď naspäť. Dobre. Do kade bude zasa tejto? Si? Kade bude? Idem tam. Som za tebou. A chvíľu som späť, dokým to všetko vyrieším, lebo musím tu robiť blbosti, aby som to vedel všetko. Nie, to musíš natočiť rovno. No dobre. Dobre, takže žiadne hacky. Dobre, choď hen tam dole. Tam? No? Aha, tajný tunelík. Tunelík. Sakra, senka sa na mňa čumí dajaký hajzlík. No, mám ešte tam, kde ma vedie. Sakra, a chvíľu som späť do rí. Sakra, sorry ľudia za tie blbosti, ale jemu vypadáva furt vypínaj ako teraz. O chvíľu som ako vždycky späť. Čau a čau. Idem. No ľudia, už som späť a mám ísť za tento vožišek, jak mi vravil tento ujo policajt. Tak idem doňho, right? Ja ti pomáham. A idem ďalej. Ja ti pomáham, kamo. Čo je? Tam vozri blokok jak seka. Ale veď ty hráš za policajta, nie? No, ale ja ti pomáham. Lebo dedinčani sú policajti dobrí a ja som zlý policajt, ja ti pomáham. Môžu akože chytať? Je to seka a kuriti. Dobre. Výstup! OK. Máme novú pani chaťu, to je hrozné. Dobre, poď za mňu. Hore? Jaj. Líz. Toto je táto väznica. Dobre, potom klikni hen ten. Kloftík teraz? To musím najprv na to nasadnúť. Mám tam ísť? Áno, nasadnúť. Right. A klikni. Už idem. Takže o chvíľu som späť, dokým tam dorazím. Alebo to bude? To už je blízko. Jaj. Cez tento tunelík. Ty ma dobiehaš. No dobre, už som pri banke, mám vystúpiť? Aňo. Jej, čau, domček. Jej. Poď za mňu. Tu zastavil ten vozík. Kde si? Poď za mňu. V banke? Áno, sorry. Tu ste? Kde si? Som v banke. A ja. Ahoj. Oni tu furt klikajú. Ja idem tam. Fakt? A ako? Doma si pozriem tvoje video, posli. Ale ak som teda... Aké je to video? Shadow Trap, už som tu. A kde si? Už som vnútri u teba. Ja tu chcem prosím. Zori, ti pomôž mi to otvoriť. Čo mám stlačiť? Ja som sa nikdy nepripájal. Jeďte heslo. Tak sa pripoj. Lebo ja som nikdy nehral s nejakým hráčom. Proste ani minitru, nič. A chvíľu som späť, dokým to vyluštíme. Dobre ľudia, to bol pekný hack. Dobre, ešte nepočkej, toto vozidlo. Toto zatiaľ tú mapku sprav, ja to zatiaľ idem zničiť tie dvere pre istotu. Ale čo tu mám do ryti robiť? To blúdisko musí spraviť, aby tam išlo ku tým dverom, ako som ja. Aha. Alebo ja to zničím. Servus na to, ja to vidím. Áno, a chvíľu sa vrátim. OK ľudia, už sme späť a ideme ďalej pokračovať v našej. Sakra sa tiež preto vidím. Ale jak chcela... Môžem s tebou hrať? Tretí? To ja viem. Napoj. Ja som s tebou hrať. Ja chcem ísť na... Ale ja preto vidím. Toto sú lasery. Nedáš mi toto tu? Čorčky. Ja som teraz sa chcem pripojiť. Ja som sa nikdy nepripojil. Kde je? Jaj, ty si už išiel.
Aha. Poď po nich, to sú lasery, lebo prídu polišajti. A jak cez to mám prejsť? Normálne preskák. Do riči. No, už som dávno potom išiel. No, to sa mi moc nedarí. Kamo, už tu šipy strelajú. To som ja. Pripoj sa sem mňu ako trest, ja som nikdy nebol. Kákam na to, už to cez všetky lasery prešiel. Jej, luk. Ja nemám. Čo tu musíš robiť? Trafiť sa do toho. Daj mi jeden čip. Sakra. Jo, máme to. Rýchlo do tých dverí! Maťo. Čo, už idú na teba? Nie, Maťo. Sakra, ale už je 6 minút, čím to by už mohlo byť. Daj stopku. Dobre, o chvíľu sa. Takže ja sa s vami ľúčim. Ahojte.